večer pomaličky sa blížime k záveru vlastne referendového dňa a chcem sa vás spýtať teda, aký bol priebeh a približne účasť na referende v tomto vašom volebnom okrsku. No, priebeh je pokojný, ľudia chodia priebežne, stále tu je niekto v podstate. Doteraz máme účasť asi 20,5%, čo je nejakých 290 voličov prišlo z 1400, čo je v našom okrsku. Takže pomaličky sa blížime ku koncu referendového dňa, tak moja jednoduchá otázka je teda, aký bol priebeh a zhruba asi aká účasť bola? Priebeh bol pokojný, účasť je trošku nižšia než obvykle býva na takomto typu volieb, takže, ale inak je všetko v poriadku. Včas sme otvorili, predpokladáme, že včas aj zatvoríme, čiže o tej 22. Takže všetko v poriadku. Bez problémov a účasť, no, taká. Zatiaľ máme, myslím, že okolo 20%. Priebeh v našom okrsku bol skutočne taký pohodový, veľmi dobrú skupinku, mám tu dievčence aj chlapec, veľmi, vychádzajú v ústrety. Účasť bola slabšia ako inokedy, no myslím, že to prebehlo tak, ako malo. Problémy žiadne.